Ružinovčania majú za sebou náročnú jeseň. Po zlom začiatku, kedy padli na dno tabuľku, sa chytili až ku koncu a momentálne sú na 4. mieste. Našou nevýhodou bolo, že súperi nám odložili prvé 3 kola súťaže a tým pádom my sme začínali až 4. kolom, kedy iné týmy už boli ako tak aspoň trošku rozohraté. My sme začínali vlastne ešte len od ničoho. Postupne, keď nás začalo viac chodiť na tie zápasy, sme sa zomkli a podarilo sa nám chytiť na niektorých zápasoch a potom to už išlo. Hráči už naplno zarezávajú v zimnej príprave, času veľa nezostáva. Určite by sme chceli nejak sa zamerať na dynamiku a potom na veci, alebo kondíciu by sme mali mať už z leta. Útorky máme takto telocvičňu, vo štvrtky chodíme zatiaľ behávať, teda von, ako som spomenul, takže nič špeciálne, jednoducho nejaká všeobecná kondícia plus možno nejaké silové prvky. Sice nebol to náš plán, plánovali sme, že už budeme na ihrisku zarezávať s hokejkami a s loptičkami, lebo o mesiac nám to začína. Plány museli Ružinovčania zmeniť kvôli stavebným úpravám ich ihriska. Tie mali byť hotové do konca minulého roka. Po ich skončení sa už ale nebudú musieť obávať vplyvu počasia, keďže bude plocha v areáli netradičných športov už kompletne krytá. Už minulý týždeň bolo neskoro pre nás. Aj napriek drobným problémom si Ružinovčania veria. Pracujú na zlepšení síly a rýchlosti a aj zranení hráči sa pomaly dávajú do poriadku. Zimnú prípravu absolvujem, uvidíme, čo to spraví. Zatiaľ to ešte nevidím, že to je 100%, ale nechám sa prekvapiť, čo spraví plná záťaž. Počas jary čaká Ružinovčanov 6 zápasov základnej časti. Sezónne ciele sa nemenia. Určite sa ciele nezmenili. Chceli sme vyhrať od začiatku, len ako som spomínal, trošku nám okolnosti neprijali a nedarilo sa nám tak, ako by sme chceli. Potom sa to však zmenilo a dúfam, že budeme v tom pokračovať aj teraz na jar. Dúfam, že sa dostaneme opäť do finále a budeme sa snažiť, aby sme vyhrali to prvé miesto. Čo som ja v Ružinove, tak ciele sú stále také isté. Takže prvá priečka to musí byť. Musíme sa o to určite posnažiť.